Prvá. Podvádzala si. Nepodvádzala. Prekvapenie. Tram-tadadá. Ale no tak, ty ako si ma spoznala. Podľa hodiniek. Pusu. Dole bradu. Ahoj, Hani. Čo tu robíš? No prinesol z toho dáček, nie? A nie, len jej. Bude ocko s nami raňajkovať? Nie. Áno. Miláčik, toto je pre teba. To je veľký darček. Môžem si to odniesť do izby? Stella, nestihneš raňajky. Tak mi ich zbal do školy. Ale... A to na čo jej kupuješ také veľké dary už na Mikuláša? A na Vianoce dostane čo? Garzonku? To je aj vianočný. A tento valika je pre teba. Pane Bože, Peťko, ty si pozorný. Ďakujem, ďakujem. Budeme do Silvestra. Na lyžovačka s Anastáziou. V Alpách. To je fantastické! Boňovka! Bože, ty teda vieš, čo mám rada. Spoj to smrdí, mám. Ty nebudeš? Bože, lievance. Joj, Peťko, urobila som ich presne, ako ich máš rád. Trošku sirupčeku, ešte ovocie. Počkaj, jahodky, daj si jahodky. Jahodky, tak. Chceš aj šláčku? Trošku.